Polícii sa podarilo vypátrať muža podozrivého z lúpežného prepadu herne v Leviciach, o ktorom sme vás informovali aj v našom spravodajstve. S maskou na tvári a s nožom v ruke si odniesol z podniku 150 eur. V útorok došlo v Leviciach na Severnej ulici k lúpeži. Maskovaný muž si z herne odniesol 150 eur. Vo štvrtok polícia vypátrala muža podozrivého z tejto lúpeže. V prípade dokázania viny mu teraz hrozí niekoľkoročný trest za mrežami. Po vykonaní všetkých potrebných procesných úkonov bol 22-ročný Dávid z okresu Levice obvinený zo zločinu lúpeže. V prípade preukázania viny hrozí za tento skutok trest odňatia slobody na 7 až 12 rokov. Obvinený je stíhaný na slobode.